To ten room tour, Faka. Máme troška hlučných susedov. A dá sa zvyknúť. Ale je to, je to tu úplne útulné. Je tu strašne veľa priestoru. A hlavne lacný nájom. Áno. Ale máme strašne pekný západ slnka. A ten strom. A ideme, ideme ukázať náš... náš home tour. Máme tu... peknú, peknú obývačku. Nie je to to, to čo, neviem čo to je. Kotolňa. A máme tu obývačku, ktoré má koľko metrov? Haló! 2x4. Krát 4. A ten pán s dáškami. Prepáčte, ale... Jaký? My mám tu aj našich susedov. Našich hlučných susedov. Sau. Našich hlučných susedia, ktorí tu robia divné veci. Áno, Jož, pán Stanislav, čo robíte? To akože na... Jožo, na to sem. Zbíha! Toto je náš pekný domček. Tento domček obsahuje dve dvere. Má dve dvere. A to je... Daj ma do súkromí. Jak mám zapať? Jo, takže diváci, ďakujeme za YouTube money, ktoré vyrábame na, zarábame na YouTube. Sme si kúpili tento byt. Takže čaute ľudia, dnes vám tu ukážeme náš nový dom. Tu máme takto náradie, lebo hneď máme vedľa skokanské mostíky. Tu je nič. Tu máme grill. Tu je Jožo. Tam je Jožo, tu máme valec. Valec. Tu je doska. Takže môžeme ísť ďalej do obývačky. Máme tu nášho maskota. Tu je polička. Tu sú čísla. Sú víťazné čísla. Takže máme tu ďalej Joža. Tu je nič. Tam je. Vzduchoprázdno. No. Tu máme stolík. Tam sa hrajú karty. Tu je. Karty. Tu to môžeš odložiť, ja ti nalejem. Vrýď a nalejem. Tu máme schody. Nalejem. Ide nalejem. Pred domom máme schody. Tam! Ty debil. Tu máme schody. Nalejem. Dobre, tu sú, tu je. Máme náš veľký gauč. Tu je gauč. Tu je toto. Ktorý vyskúšam. Ó, dobrý! Pozor! Na hlavu. Ty debil, napluj ma. No, a tu je kúrenie. Pálo, ty debil, vieš, ako som začal. Tu je kúrenie. Okay. Sviečka. Mne to išlo do... Tu je kúrenie. A sviečka. Dobre, a tu môžeme aj spať. Pian. A máme tu najdrahšiu vec, čo sme tu kúpili. Rohoška. Rohoška. Tu sú táčky naše. Naše táčky, ale nezabudnite na porekadlo. Táčky, ktoré nevrzgajú, sú není táčky. Takže dajte like a odber. Čaute. Tu je honicou veľký bike. Tu sú naše skokanské mostíky. A madras. Lukáš... To je naša zahrka. A you guys, máme nový drop. Nový drop máme. Takže tu zara sa rozbehneme, to je pump track, ktorý neviadrujem. Tu je drop. Je skok. Skok. Oj, real! Takže, tu môžete vidieť, aký je veľký oproti palovi. Ideme zo spodu. Tu, veľký dopad. Drop obrovský. Je to väčšie, ak vyzerá. Možno sa zdá, ale je to veľké. Tu som ja takto. Tu je pala. Odtiaľto tu takto stojím. Počkaj. Tu je takto. Ja som takýto veľký. Je to strašne obrovské. Lukáš, pardon. Som skočil. Ty si slabý strašne. Ukáž mi to video. Utekaj. Takže... Utekaj. Počkaj. Dajte nám ľudia odber like. My musíme utekať. Ešte máme nový skok. Ešte jeden. Lukáš. Veľký biker. Jožo, Paolo, Honic, sledujte ich na ich Instagramoch. Tu nám máme niečo, čo sa nejazdí. Pekný zápas slnka. Takže, tento skok.
Má prudký rozjazd. Tento skok spočíva z prudkého rozjazdu. Tu takto ideš, ideš, ideš. A tu skok. To je jedno. Stále sme slobodní. Nebud namyslený honiť. 3-6. Počkaj. 3-6. Ej, pretočil. A ja to nemám na zemi, hej. Čo? 3-6. A ja. Neukáž. Jit. Dobre, takže... Majneril. Zbeda. Majneril. Dúfam, že sa máte dobre. Vyhoďte tam ľudí, majneril. Vyhoďte tam ľudí, majneril. Ten uchylak ma naháňal. Biker Lukáš. Biker Jožo. Biker honí za biker Palo. Biker Leo. Čo sa tam stará o všetko? Tak my musíme... Naka. Tak chlapci, my musíme končiť a dievčence... A dievčence, poďte sa. Spomínate na nás. Máme menšie komplikácie, spomínate na nás. Dobre. Boli sme bikery, spomínajte tak na nás. Sme stále slobodní. Všetci. Okrem Lea. Počkaj, mám natáčať na výšku či na šírku? Takže, ukážem. Ja ťa teraz natočím, ty si nejde po videu. Takže, chlapci a devčatá, stopnem na chlup. Počkajte. Batéria skoro vypitá, to vôbec nevadí. Deti a detičky. Aha, jaký je ten drobo proti mne vysoký? 172. Centimetrový. Oťa, toto je úplne také isté. Doma deti veľké asi po kolena. Kolena. Je strašne vysoký. Čo vám ukážem, jak sa z toho skáče? Á, Lukáš beží. Biker, biker, biker. O nie, Lukáš spadol. Lukáš, Lukáš, Lukáš. Lukáš, Lukáš. Lukáš, Lukáš. On si ublížil. Hej, Lukáš, on je celý krvavý. Aha, samo. Prebudil som ho. Došli bikery. Všetko je dobré, prebudil som ho. Žije. Zdravím metodu. Žije. Týmto sa náš daily vlog Bunova Buda končí. A ja to ukončím. Dobre, tak to ukončím. Takže... Nezabudnite dať like, odber. A polo na Instagrame, tu im vám dám všetky. A koniec. Vaša.